Čože sa ti stalo? No, mne sa nič nestalo, ale to tie tvoje krepy ovce, kde sa? A veru, pravdu máš. Vlk mi zabil paranárka barkastého, ale tak keby nebol si utekal, tak by som tou drevenou valaškou rozsekal v papľu jeden. Kubo, a poďže sem, bo to už sveta hrúza. Sem som, bratia moji. Ovce sa mi po horách, po dolách roztratili, keď ste sa po mňa nevrátili. Sem sa, bača! Ja som bača, bez korbáča. Nenaučil som sa žiadnej roboty, iba podza búčky s sekeročkou zasekávajúci a Pána Boha milujúci. Ej, bratkovi, ale pač, čo sa to tam deje? Nebo je celé rozžiarené. Marina, nehorí Betlehem. A to nie, Stacho. Veď ani dým necítiť. Je príliš ticho na to, aby sa niečo zlé dialo. Veď ani pes neštekne. Pravdu máš, poďme radšej spať, kým to ticho trvá. Ale aká žiarivá a krásna je táto noc.
ako by sa hrala božská moc. Hviezdy, tak ako mi tu na oblohe tancujú, a anjeli sa v nebi radujú. Jasné svetlo svieti tejto noci. Ej, anjeli sú určite na pomoci. Baveru, hej. A teraz v našich zbožných srdciach ho preto aj radosne vítajme. Tíško, bratia moji, tíško, počujem akúsi ozvenu. Vári sa vlci k stádu oveček neženú. Ale kdeže? Vlk inak zavíja, to je vám iná melódia. Nebojte sa, pastieri, prinášam vám radostnú novinu. Pri nej určite všetky vaše pochybnosti zaniknú. Žiarivá hviezda dnes na nebi hlása, že v Dávidovom meste zázrak stal sa. Dávne proroctvo z písma sa vyplnilo. V maštalke sa Božie dieťa narodilo. Baveru, radosná je táto novina, odpustená je nám naša vina. Sľubeného spasiteľa predsa už roky čakáme. Tak teraz v našich srdciach radosne ho vítajme. Sláva z nej Bohu, sláva! Sláva Bohu na výsostiach A na zemi pokoj. Prepáčte, už na polnočnú sa už chystám. Pardon. Sláva Bohu, sláva, nech nikdy neprestáva. Chválme Boha živého, zo srdca úprimného. A kde je to nemluvňa vytúžené? Poďte, jasli ako nájdete uložené. Nuž veru, bratia, poďme. Bratkovia, rýchle sa pozbierajme, Ježiška navštíviť nemeškajme. K nemu sa dostavme, pekne ho vítajme. Čo ktorý môžeme a čo máme, najlepšie dary mu odovzdajme. teda, bratkovia, poďme Ježiškovi dary obetovať. Ježiško, ja ti obetujem teplú kašičku, aby si nezabudol na mňa a na moju dušičku. Ježišku, ja ti obetujem žiničicu a kus syra, aby si na mňa nezabudol a na moje ovečky, keď bude tá tuhá zima.
Ježišku, ja ti obetujem môj kožuch a moju baranicu, aby ťa zahriali v tú tuhú výchricu. A že som sa ťa dočkal, Jezu Kriste, dávam ti do daru aj moje srdce čisté. Kde je Kubo? Kubo, poďže sem. Akože ja? No nie, bača, hýbaj sem. Ja nejdem. Ale... A prečo? A čo je tam? Pakoľa. To myslíš, to nemúňa? Aj to. Počujem, ale nebudú rozhýbačovi. Čo robíš? Spasiteľ k nám prišiel, na veru sa mu aj pekne pokloní. A makaj. Ale som sa poklonil a som si všetky zuby vylomil. O Ježiško milý, v tejto maštanočke ja ti obetujem čiapku mandariniek, aby si nepovedal, že som všivák. Čiapku orieškov, ktoré som ukradol maminke pod striežkou. A takú klobásu, že sa ňou 72 opášli. Jedu domů po trati, jedu přes kopce. Za oknem padá sníh, budou Vánoce. A chmúry, trable, starosti, nechal jsem ve městě. Slyším lidi na půlnoční zpívat v kostele. Aleluja, aleluja. Ježíš na kříži za
Pánu Ježiškovi sa nepoklonili iba chudobní a biední pastieri, ale aj vznešení a múdri králi, ktorí museli prejsť veľmi dlhú a namáhavú cestu, aby sa s ním stretli a poklonili sa mu. Bratia, je síce zima, ale už sme skoro v cieli. Nový kráľ a v maštali? Rozumom to nechápem, ale keďže tu je náš krásny znak, náš vodca, hviezda, nepomýlili sme sa, sme tu správne. Tak je, bratia. Akýsi zvláštny pocit ma naplňa. Nie? Ale aký som ja šťastný, že sme došli tu do cieľa. Maštal je síce prestatok a v nej je samý nedostatok. Ale keďže tu zavítala naša hviezda, tu budeme vítať Mesiáša. Náš Mesiáš, židovský kráľ, mal by sa narodiť v maštali? Ani na chvíľu nepochybujme. Zaiste sme už blízko Mesiáša. Už vidím hviezdu našu, poďme. Poďte za mnou, bratia moji. Vstúpme do maštale a kráčajme čo najdôležitejšie, lebo tam bude Mesiáš.